Dnes by som vám chcel ukázať, ako zakresliť danú trasu alebo cestu do Google Earth, ak sme nepoužili nejaké GPS zariadenie, ktoré to viac menej spraví za nás. Ja som si tu načítal už mesto Poprad a viac menej jeho centrum. Ja si myslím, že už všetci vieme, že v Google Earth môžeme v pravej časti používať tieto navigačné butóny, ktorými si dokážeme priblížiť alebo oddialiť dané miesto na mape, takisto zmeniť uhol pohľadu na dané miesto. Pre zakreslenie danej trasy alebo cesty môžeme to použitím tohto tlačítka pridať cestu. Aby som viac menej spravil taký malý okruh okolo námestia v Poprade, čiže nazvem si to Poprad námestie. Tu môžeme popísať danú trasu, trasa okolo námestia PP. Takisto máme možnosť zvoliť si farbu čiary, takisto šírku danej čiary a nepriehľadnosť, jednotlivé zobrazenia, takisto výšku, v ktorej sa má daná trasa, čiara, cesta nachádzať voči zemi. Dané okno si necháme otvorené a môžeme začať so zakreslovaním jednotlivej trasy a to čisto jednoduchými pohybmi myši viac menej zakreslujeme danú trasu. Danú trasu alebo cestu môžeme upravovať jednoduchými pohybmi myši. Takisto môžeme pokračovať v danej trase. Keď máme danú trasu zakreslenú, jednoduchým kliknutím alebo potvrdením tlačítka OK sa nám daná trasa zobrazí v ľavej časti. Ak by sme danú trasu chceli ešte upravovať, tak z menu cez vlastnosti sa nám otvorí predchádzajúce okno, to isté okno, kde danú trasu môžeme ešte upravovať alebo pokračovať v zakreslovaní a tak ďalej. Keď skončíme so zakreslovaním danej trasy, máme možnosť si ju uložiť vo formáte KML alebo KMZ, takisto cez menu. Máme tu na viacej tých možností, ale najdôležitejšou je asi uložiť umiestnenie ako. A teda už ako som spomínal, máme dva možnosti: uložiť to vo formáte KML alebo KMZ na náš pevný disk a použiť to podľa potrieb neskôr. Ďakujem za pozornosť.